Vítajte vážení diváci, dneska tu budeme mať hostia. Dobrý deň, vítaj, povedz nám niečo o sebe. Ahoj, ja som Trblietka a veľmi mi chutia špagety. Keď som bola malá, som spadla z vrtuľníka mojich rodičov, tak som sa naučila lietať na 19 rokov. A toto je moja najlepšia kamarátka, Zmrzlý. Ahojte! Rada plávam a spievam. Videli sme tvoje video, ako sa predieraš nebezpečnou džunglou. Áno, spravila som to, mám rada prírodu aj adrenalín. Zasekla som sa v automate, skočila som z priepasti a keď som bola na južnom pole, šmykala som sa na bruchu s tučniakmi. A na zakončenie vám pustíme videjko, ako naša Trblietka spievala s rybami. Pozrite sa. Cholera, czy to Freddy Fazbear? Mimoriadne správy. Malé decko z bambusovej štvrte sa prejedlo rožkami a muselo ísť do nemocnice. Neviem, prečo sa tak prejedol. Teraz má vážnu chorobu. Zjedol až 1,5 cereálneho rožka z palučanskej pekárne. Nemal toho toľko jesť. Pažravec jeden. Teraz kvôli nemu budeme mať hladomor. A teraz prichádza váš obľúbený Fifinko. Ahojte, dovidenia. My už musíme ísť. Dovi. Kvetináctvor Maxi Kvietok skrachovalo. Stalo sa to tak, že pagáčiky spod kanála vyhrábali všetky, ale že úplne všetky kvietky. Ak chcete zachrániť Maxi Kvietok, viete nájsť jeho stránku. Ďakujeme za každé 1 euro. Potápači z Hači Mači objavili nové zviera. Áno, boli medzi nimi aj naše kamarátky Včely a Mely. Naše šikovné potápačky naozaj našli nové zviera. Volá sa Potopanka.